Ahojte, volám sa Anička Miniarová, mám 16 rokov, jazdím kategóriu dorast na motocykli KTM SX 85. Študuješ, pracuješ alebo podnikáš? Študujem A čo študuješ? na priemyslovke, odbor ekonomika, dopravy. Čo budeš robiť, keď to vyštuduješ? No, asi účtovničku a niečo také pomedzi to. Pôjdeš na vysokú školu? Uvidíme. A baví ťa to, či nie? Škola? Nie, Nie? vôbec. A prečo si nevybrala nejakú, čo by ťa bavila? Tak chcela som ísť do Trenčína, ale tak to je ďaleko, nestihala by som to. S tréningami. No, Ako si sa dostala ku motorkám, v akom veku a aká bola tvoja prvá motorka? dostala som sa k ním v mojich 14. To vlastne 2 roky dozadu. Prvá motorka bola 85-ka. No, ešte nie, predtým ešte som mala pitbike, ale to také, že to som išla raz za čas sa tu povoziť. A dostala som sa k tomu tak, že Lukáš, no troško, jazdil, bola som ho pozerať sem tam s našimi a tak sa mi to zapáčilo, že našich napadlo, že mi kúpia motorku. A mami sa to najprv nepáčilo, ale potom povedala, že kúpime jej to a podporujem ho doteraz. No, ja som najprv nevedela nič, čo je to motorka. Čiže nie je to ako keby cez otca, že... Nie, to on vôbec. Máš nejaký vzor, čo sa týka Slovenska alebo v zahraničí v tomto športe? Určite nášho trénera, Mareka Haviara. V zahraničí Garcia. A babi žiadne? Nepozeráš? Sem tam. To ma moc nebaví. Kedy a kde si mala svoj prvý závod? Borský Mikuláš, áno. Fakt si bola v Borskom prvýkrát? Ale to nebol taký, že majstrák, ale to bolo také, to tam vtedy spravili iba motocross, mne sa zdá. A to som jazdila vtedy, to bol taký guláš iba. Ako si sa dostala k Marekovi Haviarovi do tímu? Bola doma níža a to bolo 2 roky dozadu, 2 roky. Bola doma níža a mne sa to tam strašne ľúbilo. Ja som vtedy nejazdila, iba som mala doma motorku a som povedala našim, že by som to chcela akože skúsiť, že zavodiť aj. A som im povedala, že no sú tu pekné poháre, všetko toto, že to by som chcela. No a mama, že volala Marekovi, Marek vtedy nechcel nejak akože nových, potom ho akože prekecala a začala som jazdiť u neho. A akože konkrétne iba vy, akože ty, alebo ste sa napríklad dohodli nejakí viacerí? Nie, ja som, moja mama, ona keď chce niečo, tak ona to vždycky získa. Takže, takže ona vlastne mu zavolala a v kuse mu volávala 3 dní stále a on stále, že nie, ale ona v kuse volala, až ho presvedčila a vlastne začala som ja jazdiť. A potom postupne začal už iných akože brať k sebe. Čo považuješ za svoj doterajší najväčší úspech v tomto športe? Asi to 3. miesto v doraste zatiaľ. To bolo kedy? Minulý rok? Prečo jazdíš dorast medzi chalanmi a nejazdíš ženy? Keď som začala jazdiť, tak tam bola iba Gabika Čipková v ženách. Tak to bolo také, že iba 2 by sme tam boli a ona by mi hneď ušla vtedy.
tak to bolo také, že radšej ten dorast a budem sa tam naháňať s niekým a ešte aj s chalanmi. A Marek vedel, že mám na tých chalanov. Akože nie možno na tých prvých miestach, ale že môžem sa tam s nimi pobiť. No a tak to začalo. Keď dojazdíš dorast, tak pôjdeš do kadetov alebo do žien? Tak asi do žien by som chcela ísť, lebo tak išla by som asi na väčšej už motorke, teda 150-ke. Na kadetov asi ešte nemám. A to čo, akože by si chcela, že skúsiť skôr ženy a potom prejsť do kadetov? No možno, neviem, uvidíme. Čo si myslíš, čo ti najviac ide na motorke? A zase naopak, čo si myslíš, že musíš zlepšiť, v čom sa necítiš ako doma? No, podľa mňa mi ide jazda na blate. To podľa mňa mi fakt ide. A čom sa musím zlepšiť? No, určite extrém. A horu. No, to podľa mňa musím ešte potrénovať viac. Myslíš si, že by sa malo začať motorkám venovať viac dievčat? No podľa mňa určite áno. Lebo ja som bola napríklad na začiatku taká, že strašne labilná. Strašne som sa všetkého bála, vážne, že všetkého. A teraz ako som začala jazdiť aj všetko toto, tak to úplne sa to obráti a to podľa mňa aj tú babu zmení celú. Ide sa taká silnejšia, akože nie silnejšia, ale sebavedomejšia? Určite. Ako vyzerá tvoj bežný deň? Tak keď mám tréning, tak väčšinou, no tak ráno idem do školy, hneď po škole idem na tréning, to trvá väčšinou tak okolo 6:00, končíme, idem domov, musím niečo spraviť ešte aj doma, pomôcť našim a potom nejaké tie úlohy sem tam a potom idem spať. Ale keď zase tréningy nemáme, tak to je také, že celkom nudné. Prídem domov zo školy, urobím niečo, čo mám spraviť, umyjem si motorku väčšinou, pochystám niečo a potom idem von. Vynechávaš školu kvôli tréningom? Že napríklad nie, že sa ulievaš, ale daj mi tomu, že sa vypíte skôr. No, to určite áno. To útorky a štvrtky. Vždycky musím odísť nejakých 2 hodín. Až 2? Dokedy mávať? Do 14:15, to by som nestihala. A keď sú zase závody, tak piatky už ideme skôr, tak ráno, tak to musím aj piatky odchádzať. Ako prebiehala tvoja zimná príprava? Mali sme halu, akože kondičný tréning s Marekom. Tam sme chodili 5 mesiacov a tam sme akože makali neskutočne. Ako často? 2-krát do týždňa a 2-krát do týždňa som mala ešte aj motorku. Čiže 4 dní si vlastne trénovala za... A ešte pomedzi to v nedeľu som niekedy si vedela aj zabehať. A odkedy ste vlastne začali prípravu? V novembri. Akože nemali sme pauzu, motorka stále išla, aj sme behali pomedzi to, ale hala začala až v novembri. Ako často trénuješ teraz vlastne mimo zimnej prípravy? Útorok, štvrtok a sobotu mávame tréningy. V stredu chodievam behávať a ešte aj v nedeľu, keď nie sú závody. Robíš aj nejaký iný šport? Robila som atletiku, ale to už ma prestalo baviť a nedalo sa to zvládať popri tom. Tak s tým som prestala nejak. Máš aj iné koníčky, ako je motorka? Kone som mala, akože tak, že som, nie že pravidelne, ale tak raz za čas som išla na kone. To ma bavilo dosť. Ale potom už tá motorka na 100%. Nič ma tak nechytilo ako tie motorky, že myslím, že som sa v tom tak našla. Na čo sú ti 3 motorky? Tak mám 2 85-ky, tak mám jednu takú novšiu a druhú trochu staršiu s viac motohodinami. Keby sa náhodou jedna pokazí, tak aby som na ten závod mohla prísť druhou a odjazdiť ho na nej. Alebo keby náhodou, že pred závodom zrovna odíde niečo, tak môžem sadnúť na druhú a ísť na nej. A mám ešte 150-ku a to preto, aby som sa vlastne učila na nej viac, tak akože do budúceho roka. Lebo oplatilo sa to cez peniaze, tak sme ju zobrali už teraz. A tie 85-ky, tú staršiu máš skôr na tréning a tú novšiu na závody, či opačne?
Práve, že na tej staršej som jazdila do marca. A od marca som začala jazdiť na novej. A tie motohodiny idú stále hore. Tak nechcem na tej starej robiť viac. Mám ich už dosť. Čiže starú šetríš teraz. Kto ti servisuje motorku? Tak servisoval mi ju tato, ale už som sa to musela naučiť sama, lebo on nemá toľko času, aby pred závodom prišiel domov a chystal všetko. Tak už skôr ja. Čo všetko si dokáže spraviť ty sama na motorke? Skoro všetko. Neviem, čo sa tam... Tak motor neviem rozobrať, hej. Už aj piest viem vymeniť. Prezuť gumu, prehádzujem toto reťaz, vývodové, rozetu a také. A ako ti ide prezúvanie? A dobre celkom, som sa to naučila. Celkom rýchlo už. No tak rýchlo ako pre koho, ale tak už to mám aj stopnuté. Tak najlepšie som mala 7 minút, jedno koleso, akože keď som nemala nič pripravené. Akože aj Miu som musela že vyčistiť, namazať. Aj Miu sa vieš prezuť? Veď ja iba Miu si jazdím. Ja skôr dušu moc neviem. Enduro alebo country cross? Country cross. Enduro. Lúka alebo hora? Luka. Verstappen alebo Hamilton? Verstappen. Skicov alebo Borský? Skicov. Sucho alebo mokro? Mokro. Sara alebo Oliver? Sara. Toto čo bolo za otázku? Kto ti financuje závodenie? Moji rodičia. Okrem tých rodičov máš aj nejakých sponzorov? Áno, Platinum X Design, on mi dáva vlastne polepy. Potom Tech 377, ktorý sa mi stará o tlmiče. Mám aj podporu od KTM Púchov a taký tie iné firmy, čo mi dávajú peniaze alebo spreje. Čo ťa najviac stojí, čo sa týka motorky? Tak viem, že každý závod mám novú gumu napríklad. To je akože dosť drahé, keď viem, koľko stoja tie gumy už teraz. Potom piesty. Tie sa už menia dosť často. Oleje. Najviac asi ten servis tej motorky. No, určite. Čo s tým Oliverom? Nič, kamaráti sme. Aké sú tvoje plány na sezónu 2024? Plánujem vyhrať doraz. Uvidíme, či sa to zadarí, či nie. Ale tak dúfam, že áno. Na ktorý pretek sa v tejto sezóne najviac tešíš? Určite Žaškov a do Maniža. Aké máš plány do budúcna, čo sa týka akože života? A aké máš plány do budúcna, čo sa týka jazdenia? Tak, čo sa týka jazdenia, chcela by som majstrovstva Európy ísť. Niekedy raz sa aj umiestniť tak do top 5 aspoň. A tak osobného života, neviem, asi rodinu a tak, nad tým ešte nerozmýšľam. Ešte si mladá, že? Áno. Lukáš Gaňa sa pýta. Páči sa jej Boris? Nie. Sara Kubincová. Poznáš? Bývalá spolužiačka. Má Anička partnera? Nemám. Lukáš Tržko. Naštartuješ, rozbehneš, zhasneš. Anička pochopí. Nepochopila som to úplne, ale podľa mňa to myslel na Mareka, lebo on to tak akože vie povedať niekedy. Tvoj slovenský motokrosový vzor, pýta sa Bobo Lackovský 2000. Motokrosový? Máš nejaký motokrosový vzor, či nie? Asi nie. Ani to nesleduješ, že? Ani nie. Alanos 90 sa pýta. Ako to, že ideš tak dobre? No, trénujem. Extra Hummer 25. Počkaj, to je ktorý? Adam? Adam Gottwald. Aký máš rada žuvak? Nežujem. Bachlet Samuel sa pýta, aké boli tvoje začiatky? Veľmi náročné. Pri Marekovi fakt. Veľmi ťažké. Jazdilo sa za každého počasia. Aj sa jazdí. Max Kardoš 8525. Čo je tvoj najväčší sen? Umiestniť sa na Európe do 5. Svančák sa pýta, ako sa jej darí a ako sa má. Tak darí sa mi podľa mňa dobre a mám sa výborne. Až na to druhé miesto v Borsku. Jozef Suchomil sa pýta, ako si začala jazdiť a kto ťa najviac podporuje v tomto športe? Podporuje ma najviac rodičia, aj táto, aj mama, úplne rovnako. David Beniac sa pýta, kedy ideš jazdiť na 150. Pravdepodobne budúci rok, keď idem ženy. Laura sa pýta,
Ako sa Anička vidí v budúcnosti v jazdení? Podľa mňa úspešná. Chcem sa vám poďakovať za zhliadnutie tohto videa. Veľká vďaka patrí mojim rodičom, Marekovi Haviarovi a všetkým sponzorom, ktorí ma podporujú v tomto športe. Dúfam, že sa mi v nasledujúcich pretekoch bude dariť a vidíme sa v Skícove. Ahojte.